Dobrý deň, moje meno je Martin Naď a vítam všetkých už študentov anglického jazyka, alebo vás, ktorí sa angličtinou chcete začať, alebo aj vás, ktorí sa rozhodujete o efektívnej a prirodzenej výuke pre seba alebo pre svojich blízkych. Za pár sekúnd vás zoznámim s priebehom tejto náhradnej prezentácie, ktorú si môžete pozrieť opakovane a hneď, keď budete mať záujem získať bližšie informácie, tak sa jednoducho prihlásite podľa zamerania na zdarma ponúkaný jeden alebo viac webinárov. Keďže ako jediná platforma vzdelávania využívame pri výuke anglického jazyka plný potenciál umelej inteligencie, tak v prvej časti vás prevediem krátkou teóriou umelej inteligencie a teóriou AI Learning vzdelávania. V druhej časti porovnám AI Learning s aktuálnou výukou anglického jazyka na slovenskom a českom trhu, ktorá prebieha na renovovaných vzdelávacích kurzoch. V tretej časti vás detailne oboznámim s AI Learningom, s autorskými právami vlastného vzdelávacieho systému LEAS, ktorý používa virtuálna učiteľka Liza pri svojej výuke. V štvrtej časti si zhrnieme ponuku virtuálnej učiteľky Lízy a máme pre vás pripravenú aj špeciálnu vianočnú ponuku. V piatej časti sa zoznámime s na Slovensku unikátnou ponukou AI Smart zariadení, ktoré sa dajú zakúpiť prostredníctvom spoločnosti Future Ready Systems. A v šiestej časti si na záver zaželajme veľa nevídanej zábavy a radosti pri učení sa s učiteľkou Lízou. Pod umelou inteligenciou pre širokú verejnosť rozumieme AI Smart zariadenie, ktoré ovládame prirodzene hlasom a následne Smart zariadenie na základe človekom požadovanej aktivity buď vykoná manuálnu činnosť, ako napríklad zasvieti svetlo v obývačke, alebo zmysluplne odpovie. Hovoríme napríklad o Siri, Google Assistant alebo Alexe. Keďže metóda vzdelávania AI Learning využíva natívnu schopnosť Smart zariadenia rozpoznať ľudskú reč, tak preto AI Learning predstavuje plnohodnotné alebo doplnkové vzdelávanie založené na princípe priamej komunikácie. Dobrý deň, volám sa Martin Naď a v tomto videu vám rád predstavím medzinárodný tím ľudí, ktorí stoja za aktivitami spoločnosti LISA Academy. Predtým, ako vám odhalíme pozadie spoločnosti LISA Academy, chcel by som upriamiť vašu pozornosť na v súčasnosti prezentované ako funkčné a moderné spôsoby výuky cudzích jazykov. Investovali sme náš čas a prešli sme si viacerými zdarma ponúkanými webinármi. Pozreli sme si reklamu na sociálnych sieťach a spravili sme si rešerš o súčasných výukových metódach. Z nášho uhla pohľadu môžeme povedať, že jedna katastrofa striedala druhú. Nechcem povedať, že tá alebo iná vzdelávacia metóda je lepšia alebo horšia, ale rozhodne sa chcem opýtať, ako kvalifikovaní učitelia nás učia na niektorých jazykových školách a ako je vhodné držať sa výukových metód, ktoré vznikli v 60. rokoch minulého storočia. Skúsme ísť pekne po poriadku. Keďže radi ideme s dobou, preto sme sa zúčastnili viacerých webinárov venovaných učeniu sa cudzích jazykov. Slovenský webinár spoločnosti Jazykový mentoring zastupoval domácu výukovú scénu a aby sme nezostali iba doma, tak sme sa pozreli aj do Českej republiky, a to na webinár spoločnosti Dream English. Či už výuku cudzieho jazyka prirovnáme k štartu rakety alebo plávaniu preč z ostrova, tak vždy sa dozvieme o prvotných neúspechoch lektorov. Lektori pri učení sa opisujú opakovaný kontakt s rodinou v zahraničí alebo kamarátmi zo zahraničia. Trochu záhadne pôsobí príbeh o vypätej situácii, a to či už je to hádka na parkovisku alebo opis nedávnej autonehody. No a nakoniec tu máme dobré správy, kedy v cene približne 1000 eur, samozrejme, že sa ponúkajú zľavové kupóny, získate návody, ako na cudzí jazyk rýchlo a efektívne. Samozrejme, že nie je žiadny problém nájsť si súkromného lektora v cenách okolo 16 eur za 1 hodinu vzdelávania. Kľudne si to vypočujme na vlastné uši. Všetky J v španielčine sa čítajú ako Ch. A keď som toto zistila, hovorím si teda, ja som sa v podstate pol tej knihy som si prešla a
A všetky tieto slova, ktoré obsahujú ja som čítala zle. Že kto vie, čo všetko som tam ešte čítala zle, lebo ja som v podstate nemala žiadne nahrávky k tomu, ja som sa učila len priamo z tej knižky, ale bohužiaľ nedopadlo to o nič lepšie, pretože v tom kurze bolo 25 ľudí a mali sme 1 hodinu týždenne, išli sme mimochodom podľa tej istej knižky, podľa tej červeno-žltej a ja som videla po 3 mesiacoch, že som sa vlastne nikam nedostala, že som strašne maličko rozprávala a... No a to byl můj první pokus, několik let příprav na střední škole a na konci to skončilo tak, že jsem za sebe nemohl nic dostat. Dokonce jsem strávil i 9 měsíců v zahraničí, ale angličtina se pořád zdála být nemožnou pro mě, zakletou. Po návratu z Austrálie moje angličtina sice byla v totálně rozbombardovaném stavu, to je pravda, Súčasťou každodenného života sú nielen úspechy, ale aj neúspechy. O neúspechoch si myslím, že sú dôležité a nielen, že sa vieme častokrát z neúspechu poučiť, ale neúspechy nás posúvajú aj v živote dopredu. Ja som zostala tak hapkať, lebo som si uvedomila, že napriek tomu, že už veľa rozumiem z tej španielčiny, že som tú knižku čítala v podstate bez problémov, tak s tým rozprávaním to nebolo také dobré, pretože ja som tým Španielom nevedela nič odpovedať, alebo teda vedela, ale tak som dosť hapkala. Nemala som vôbec istotu v tom, čo chcem povedať, ale rozumela som im už veľmi veľa. Ak chcem vedieť rozprávať, asi by som mala cvičiť aj to rozprávanie, aby to nebolo len o tom čítaní, počúvaní a teda čítaní si o gramatike. A ona mi povedala o Mexičanke Gabi, ktorá prišla na rok študovať na Slovensko a že ona hľada niekoho, kto by jej pomohol s angličtinou a že na oplatku môže pomôcť so španielčinou, tak si hovorím, že to je super, nemusím za to ani platiť, proste môžem sa s ňou, s touto Gabi rozprávať a že to teda skúsme. Rozhodl jsem se, že všech těch 18 let učení, všechny ty slovíčka, časy, fráze, co jsem se do té doby naučil, nebo jsem si myslel, že umím, takže vyhodím do popelnice, přestanu je používat. No a shodou okolností v té době jsem začal učit můj první kurz, byl to kurz začátečníků, tak to krásně k sobě sedlo. Při učení jsem postupoval s nimi, krok za krokem, jako kdybych angličtinu předtím nikdy nestudoval. A i manžel mý sestry mi řekl, že mluvím opravdu dobře, což mě neuvěřitelně potěšilo a srovnal to s tím, že když se mnou mluvil naposledy o několik let předtím, tak to bylo nebe a dudy, prostě obrovský rozdíl. Veľmi správne, komunikácia s natívnym cudzincom, či už kamarátom alebo rodinným známym, je rozhodne tá najpriamejšia cesta k schopnosti rozprávať a rozumieť v cudzom jazyku. A normálne začala na mňa strašne rýchlo hovoriť a popisovala mi, ako bola pred chvíľou svedkom nehody, ako jedno auto na prechode niekoho zrazilo a ona skoro teda bola na tom prechode, keď to auto tam prišlo a bola skrátka z toho veľmi, veľmi rozhorúčená, rozčulená, že teda čo sa stalo, chcela mi o tom veľa povedať a tým pádom si vôbec nedávala pozor na to, ako rozpráva a naozaj rozprávala strašne rýchlo. Ja som sa jej hneď pýtala, si v poriadku, nič sa ti nestalo, bola tam polícia, čo sa stalo a skrátka my sme takto ako niekoľko minút vymieniali informácie. Mirka sedela vedľa mňa, ani teda vtedy nerozumela po španielsky, takže nevedela, o čom sa hovorí. Ale my keď sme po tých 5 minútach sa dorozprávali, tak ona na mňa pozerala tak prekvapene a ja hovorím, že čo? Ona, že ty si tomuto rozumela? A další den jsme jeli na večeři a na parkovišti jsme měli takovou menší výměnu názoru. No a v té vypjaté chvíli, plný emocí, jsem úplně zapomněl, že mluvím anglicky. Několik minut jsme intenzivně řešili, kde se stala chyba a kdo měl zarezervovat restauraci a kam pojedeme, no prostě bylo to takový po celém tom náročném dnu, kdy jsme cestovali, tak to bylo vypjatý. No a můj táta tomu přihlížel a pak se mě zeptal, jak to, že jsem se tak rychle posunul, že jsem byl schopen automaticky komunikovat s manželem mé sestry, když jsem půl roku předtím se cítil na nic. No a já mu odpověděl, že moje jediná finta, ten jediný trik, co se stalo, tak bylo, že jsem do nekonečna pořád omílal základní časy a základní slovíčka, až do té chvíle, kdy mi to v hlavě seplo. Ja sa najradšej učím bez stresu a v pokoji. Podľa mňa porozprávať sa v príjemnom prostredí pri večeri je pre mňa príjemnejšia predstava, kde naštartujem konverzáciu. S opismi vypätých situácií, ktoré pôsobia ako spúšťač porozumenia a schopnosti rozprávať v cudzom jazyku nemám skúsenosti a preto sa k prospechu stresu pri konverzácii neviem vyjadriť.
keď sme na ostrove, začíname sa učiť nejaký jazyk, tak sa dostávame cez nejaké najskôr menšie vlny, potom väčšie vlny, potom ešte väčšie vlny a my, kým sa nedostaneme cez tú poslednú vlnu, tak budeme s tými vlnami neustále bojovať. V škole sa učíme jazyky takým spôsobom, že sa papier rozdelí na niekoľko políčok a vyfarbujú sa postupne štvorčeky. Najskôr sa vyfarbí jeden štvorček, to sú napríklad prítomné časy v angličtine a venujeme sa im niekoľko týždňov a až keď je ten štvorček vyfarbený, až potom sa ide na vedľajší štvorček. A vtedy sa učíme napríklad minulé časy. A potom modálne slovesá. A určite to dobre poznáte, sami ste to v škole zažili, aj v jazykových kurzoch. Veľmi intenzívne sa venujeme jednej oblasti, snažíme sa pochytiť všetky výnimky, všetky špeciálne prípady, cvičenia robíme, texty čítame o tom, až potom ideme na ďalší jav. A na tomto by nebolo nič zlé, ale toto je teda školský systém učenia sa jazykov. Máte aj vy taký pocit, že ste sa učili nejaký jazyk niekoľko rokov a neviete ho využiť v praxi? Máte pocit, že jednoducho zostanete ako zaseknutí, keď sa vás niekto na niečo opýta a aj viete, že by ste mali vedieť, ale neviete si to vyloviť z pamäti. Je to práve preto, že ste sa zrejme učili takýmto školským systémom učenia jazykov, ktorý sa využíva nielen v školách, ale aj na väčšine jazykových kurzov. Ale keď sa budeme s tým jazykom stretávať, že budeme čítať texty, ktoré sú povedzme aj ťažšie, ako je naša úroveň, nebudeme využívať len tú jednu učebnicu, ale aj rôzne texty z internetu, alebo kľudne aj z učebnice, ale teda nie iba tú jednu učebnicu pre samoukov, alebo teda kurzovú učebnicu, budeme počúvať rôzne nahrávky, budeme sa stále snažiť rozumieť viac a viac, tak z toho jazyka naozaj pochopíme podstatne viacej. Pre mňa osobne toto bolo revolučné zistenie, ale už potom pol roku som vedela komunikovať s Gabi, pretože moje znalosti boli z každého rožku trošku. V angličtině to vypadá tak, že na začátku potřebujete trochu zamakat, naučit se základní slovíčka a dobře pochopit nejčastější gramatiku. Pokud to ale děláte správně a nepřihazujete se tam zbytečně pokročilý věci, kterým stejně ani moc lidí většinou z začátku nerozumí, tak je učení čím dál snazší a dříve nebo později se dostanete do bodu, kdy vám to sepne a vy se začnete cítit jako ryba ve vodě. Pokud máte v angličtině nebo pokud máte na angličtinu v životě spoustu času, tak to až zas tak nevadí. Učit se dá klidně do 100. Jestli se ale chcete naučit anglicky rychle, abyste mohli mít svobodnější život dřív, tak dělat chyby a tak chodit neustále dozadu sakra bolí. My v tréninku doporučujeme si v mapě ukazovat prstem, protože když člověk spojí zrak, pohyb a mluvení, tak to má největší sílu a nejrychleji se posune. Protože v angličtině platí jedno pravidlo. Pokud to umíte říct, tak to i slyšíte. Tak jsou zase zpátky tam, kde byli dřív. Nerozumí a jsou ztracení. Důvod je, že poslech se poslechem nezlepšuje. Pokud chcete zlepšit poslech, tak zapracujte na svém mluvení, protože se mi otevřela brána do světa videí, filmů, rádia a všech kanálů, které přijímáme skrz naše uši. První důležitý oddíl angličtiny jsou základní časy. Přítomnost, minulost a budoucnost. Už po tomhletom kroku budete schopni v jednoduché angličtině používat tenhle jazyk třeba v práci nebo na dovolené. No a k tomu, aby se vaše cesta co nejvíce zefektivnila, tak jsem si pro vás kromě 51 tréninkových dnů připravil i několik pomůcek do tréninku. První z nich jsou MP3 ke stažení. Tyhle nahrávky si můžete v jednotlivých lekcích stáhnout do mobilu, počítače anebo třeba auta a poslouchat to na cestách, při procházkách nebo třeba jak jedna z našich studentek při uklízení. Díky nim zlepšíte výslovnost a zautomatizujete si tvorbu vět i v jiném prostředí, než jen doma u počítače. Přijde vám potom normální, že anglicky mluvíte i venku, v autě nebo třeba při sportu. Aj keď si podľa lektorov obe vzdelávacie metódy zjavne v zásadných výukových postupoch protirečia, tak jednoznačne súhlasím s lektormi, ktorí tvrdia, že učenie je efektívne a úspešné iba v prípade, ak sa spojí aktívne rozprávanie, počúvanie s porozumením a čítanie atraktívneho príbehu. Jednoduché prepojenie vizuálneho a komunikačného vnemu je pri učení sa dôležité a ak pridáme možnosť učenia sa počas športovania alebo cestovania, tak sme práve vyhrali. Tak si predstavte, aký motivovaní sa budete cítiť, keď budete počúvať tieto moje videá v podstate počas niekoľkých dní a týždňov a ja vám budem všetko krásne vysvetľovať, ako sa s tým jazykom dá pracovať.
Okrem mojich videí budete mať aj praktické inštruktážne videá. Tieto mi pomohol natočiť môj tím a všetko to, čo vám ja predstavím ako novú metódu, stránku, aplikáciu, vám môj tím ukáže priamo na obrazovke. Presne vám povie, tu treba kliknúť, tu sa treba prihlásiť, takto si zistíme preklad slovíčka. Majster jazykov s týmto všetkým, čo obsahuje, má teda hodnotu, dovolím si tvrdiť, minimálne 997 eur, pretože keď si vezmete, že tu je vlastne zhrnuté moje know-how, moje znalosti, ktoré som 20 rokov zbierala pri učení sa rôznych jazykov. A poslední důležitá informace je cena tohoto tréninku. Pokud vezmu jen čistý čas, který jsem strávil natáčením videí, vytvářením map, pracovních listů a nahráváním MP3, tak mi to zabralo 6 týdnů práce od rána do večera. A kdybych si dal za svoji práci minimální hodinovou mzdu v roce 2022, což je 96 korun a 40 haléřů, tak hodnota tréninku zaokrouhleně vychází na 29 800. Potřebujete už od základů, které se v mapě času naučíte, vše uvádět v život, mluvit se skutečnými lidmi. A pokud kolem sebe takovéhle lidi nemáte, tak o tom přesně je Speaking Club, náš VIP program. Tenhle ten program je pod mým osobním vedením a není to nahodilé povídání o něčem, ale má to systém a řád a já vás osobně krok za krokem právě v tomhletom mluvení povedu. Cena približne 1000 eur za videá a MP3 pôsobí na mňa odpudzujúco až prehnane. Nerozumiem, prečo každý študent má zaplatiť za všetku vynaloženú prácu lektora. Ja osobne vzdelávam najmodernejšou generačne unikátnou metódou v cene 14,90 eur mesačne alebo v cene jednorazovej kúpy 7 eur za nadstavbovú lekciu. A toto sa mi ani nezdá byť to najhoršie ako informácia typu. Dokonce jsem strávil i 9 měsíců v zahraničí, ale angličtina se pořád zdála být nemožnou pro mě, zakletou. Po návratu z Austrálie moje angličtina sice byla v totálně rozbombardovaném stavu, to je pravda, ale já jsem si přála, prakticky si pořád ještě doteďka přeju pomáhat lidem a je to věc, která mě maximálně naplňuje, tak když na mě po několika dnech, co jsem přiletěl zpátky, vyskočil inzerát, že asi 40 kilometrů od toho, kde jsem bydlel, tak hledají lektora na jazykovou školu, tak prostě jsem si říkal, to je znamení, tak jsem tam napsal. No a překvapivě se mě ozvali a dokonce jsem i byl přijat jako začínající lektor. Rozhodl jsem se, že všech těch 18 let učení, všechny ty slovíčka, časy, fráze, co jsem se do té doby naučil, nebo jsem si myslel, že umím, takže vyhodím do popelnice, přestanu je používat. No a shodou okolností v té době jsem začal učit můj první kurz, byl to kurz začátečníků, tak to krásně k sobě sedlo. Při učení jsem postupoval s nimi, krok za krokem, jako kdybych angličtinu předtým nikdy nestudoval. Ako kvalifikovaní sú vlastne lektori v súkromných školách, ktorí nás učia? A čo má robiť študent, ktorý nemá rodinu v zahraničí, ani nepozná kamaráta zo zahraničia a nemá rád vypäté situácie? A čo hovoria odborné stránky na Kalanovú metódu, ktorá vznikla v roku 1959? Citujem z článku. Aj keď sa už dávno ukázalo, že Kalanova metóda obrazne patrí medzi dinosaury, na Slovensku stále nájdete množstvo škôl. Všimnite si, že tieto jazykovky výučbu touto metódou väčšinou ponúkajú iba na úrovni začiatočník. Prvých 2000 slovíčok sa na vás rýchlo nalepí, no potom je to už ťažšie. Takisto je to aj s prípravou lektorov, ktorí touto metódou vyučujú. Učiť Kalanovou metódou je totiž veľmi jednoduché. Lektori v podstate nemusia mať žiadnu kvalifikáciu na vyučovanie angličtiny. Tréning lektora výučby Kalanovou metódou trvá len 1 týždeň. Osobne sa priznám, som rád, že všetky metódy vzdelávania, nech už si akokoľvek protirečia, sa zhodujú na logickom princípe vzdelávania. Poukazujú na učenie sa zábavne, učenie sa s rozprávaním, s pravidelným kontaktom s jazykom aspoň 2-3 krát do týždňa a učenie sa individuálne. Virtuálna učiteľka Lisa s jej metódou vzdelávania AI Learning spĺňa všetky logické aspekty vzdelávania a to všetko v cene 14,90 eur za mesiac. A teraz si predstavme učiteľka Líza tím. Môj tím rada rozdelím do skupinky ľudí, ktorí stoja za vývojom a zákazníckou podporou a do skupiny ľudí, ktorí sa podieľajú na príprave a korekciách lekcií.
Zakladatelia, ktorí stoja za ideou, marketingom a technologickým vývojom LISA Academy sú Martin Naď a Andrej Naď. Zákaznícku podporu pre Slovensko zabezpečuje stále príjemná Natália a veselá Andrea. Medzi externých spolupracovníkov, ktorí zabezpečujú gramatickú korektnosť AI lekcií, patrí natívny tím zahraničných senior a junior expertov na gramatiku, a to menovite Adam, Brian, Gregoria, Scarlett. Tak takto vyzerá náš tím, ktorý sa stará o vývoj virtuálnej učiteľky Lízy. AI Learning je tu pre úplne všetkých. A pevne verím, že učenie sa s učiteľkou Lízou čoskoro bude aj vaša overená cesta vedúca k úspešnému zvládnutiu anglického jazyka. Dovidenia. Po 8 rokoch vývoja uvádzame do sveta výukovú metódu AI Learning a prvú virtuálnu učiteľku Lízu, alebo v anglickom preklade Teacher Lisa. Meno Lisa vzniklo z počiatočných písmen slov Learning is Smart Academy. Učiteľka Lisa vyučuje metodou AI Learning a za vzor výuky si vybrala spôsob stavania na pevných základoch a vzdelávania spôsobom učenia sa materinského jazyka. Učiteľka Lisa nám prináša výukový systém LEAS, čo znamená Lisa's English Education System. V preklade Lízin anglický vzdelávací systém. AI Learning metóda simuluje konverzáciu s reálnou učiteľkou a preto výuka plnohodnotne pokrýva všetky aspekty vzdelávania, a to či už v oblasti natívnej konverzácie a posluchu, spoken, hovorenej angličtine, alebo v oblasti písomnej, written, písomnej angličtine. Učiteľka Lisa v každej individuálnej lekcii poskytuje natívnu konverzáciu, diktát v téme lekcie, výuku gramatiky a slovnej zásoby. Pre relax a uvoľnenie poskytuje hravé aktivity alebo relax zónu. Dôležitou súčasťou vzdelávania je aj digitálna PDF verzia, ktorá je prístupná ku každej lekcii. Spojením AI Learningu s PDF verziou Líza prepája ďalšiu dôležitú schopnosť vzdelávania, kedy sa zapája podľa potreby aj vizuálna oblasť vzdelávania. Prepojením digitálnej PDF s AI verziou lekcií sa dosahujú výsledky aj pri začiatočníkoch, ktorí ešte nemali kontakt s angličtinou. Učiteľka Líza pri svojej výuke využíva reálnu životnú situáciu, kedy anglická rodina v podobe mamy Sarah, otca Davida a 3 detí Lizzy, Lucy a Johna sa sťahuje z rodného Anglicka a prichádzajú na Slovensko. Jedno z detí, konkrétne menovkyňa Líza, ktorá príbehovo predstavuje hlavnú aktérku, je rada, že môže učiť anglický jazyk, a to ako úplných začiatočníkov, tak aj pokročilých. Učiteľka Líza sa už naučila rozprávať aj po slovensky a preto nás od úplných základov prevádza cvičeniami v slovenčine. Unikátnosť pri učení sa s učiteľkou Lízou predstavuje aj skutočnosť možnosti zapožičania AI Smart zariadenia. V prípade, ak AI technológií neveríte a nechcete investovať do zariadenia, ktoré by ste využívali iba na učenie sa, tak vám jednoducho AI Smart zariadenie po dobu učenia sa s učiteľkou Lízou zdarma zapožičiame. A ako sa získa PDF verzia a ako spustiť učiteľku Lízu? Poďme pekne po poriadku, aby sme si pripomenuli. AI Learning predstavuje komplexný spôsob vzdelávania, ktoré prebieha priamou komunikáciou s natívnou virtuálnou učiteľkou Lízou, a to cez mobil, tablet a samozrejme cez AI Smart zariadenie. O jednotlivých výhodách a nevýhodách vám povieme viac na webinári alebo osobne v triede. Každá AI lekcia je individuálna a ponúka vzdelávanie v oblasti porozumenie hovorenému slovu, písanie, natívna konverzácia, gramatika, slovná zásoba. Pre pobavenie a relax učiteľka Líza má pripravené aktivity a relax zónu. Aby sa študent nestrácal a pre dokonalý prehľad, hlavne pri úvodnom učení sa, študent má prístup ku každej lekcii aj v digitálnom formáte PDF. A teraz si celým procesom úvodu do AI Learning vzdelávania názorne prejdime. Ako prvé otvoríme si web prehliadač a zájdeme na stránku lisa-academy.com.
Na našej úvodnej stránke sa zoznámite kompletne s AI Learningom, s učiteľkou Lízou, jej možnostiach pri výuke. Najväčšiu pozornosť by som venoval časti blogy a dôležité odkazy, kam pridávame vždy aktuálne novinky ohľadom AI Learningu a našej virtuálnej učiteľky Lízy. Keďže s učením to myslíme vážne, tak si zajdeme do záložky Môj účet, kde si ako prvé vytvorme náš účet. Účet sa vytvára veľmi jednoducho, stačí zadať iba meno a e-mail. Dobre, klikneme na registrovať sa možnosť. Takže týmto pádom sme si vytvorili účet. Môj účet na hlavnej nástenke, v záložke nástenka nás Líza, učiteľka Líza privíta. Máme pre nás pripravené 3 výborné správy a dokonca aj rady nad zlato. Dôležitá je sekcia s videami, hlavne táto jedna časť. Privítajme učiteľku Lízu. Toto video nám predvedie, ako učiteľka Líza sa na smart zariadení aktivuje a ako sa následne používa. Iba pre kontrolu pôjdeme do záložky na stiahnutie. Vidíme, že zatiaľ nič na stiahnutie, to je v poriadku. Takže pôjdeme do časti obchod a keďže chceme vyskúšať našu ukážkovú lekciu, tak si vidíme, že už v našom obchode sa hneď dajú kúpiť aj smart zariadenia, dizajnové doplnky, samotné lekcie. Viem, že naša ukážková lekcia sa nachádza na strane 4. Presne tu ju aj máme úplne ako poslednú, aby sa nám nestratila alebo aby sa ľahko našla. Takže keď si ju chceme kúpiť, vidíme, že suma je 0 €, takže klasicky si ako keby lekciu kupujeme v sume 0 €, čo znamená, že je zadarmo, takže si ju dáme pridať do košíka. Ak chceme zistiť bližšie detaily o lekcii, tak jednoducho si na lekciu klikneme a Ahoj. Som tvoja virtuálna učiteľka Lisa a v zdarma ukážkovej lekcii Slovensko sa zoznámime so Slovenskom. AI Learning je unikátny a odporúčam ti vypočuť si článok s porozumením. Na zahriatie si prejdi diktát. Rada ti pomôžem s hláskovaním alebo prekladom neznámych slovíčok. Počas konverzácie sa o Slovensku prirodzene porozprávame a v rámci učenia sa naučíš novú slovnú zásobu a gramatiku anglického hláskovania. Nezabudni na uvoľňujúce a zábavné aktivity a relax zónu. Vidíme sa pri učení. Presne tak, náš systém je smart, takže lekcia sa nám automaticky sama predstavila. A tu by som upriamil pozornosť na Učíme sa s Lízou časť, kde sú pripojené videá, ktoré nám presne tiež ukážu, ako sa s učiteľkou Lízou pracuje. Dosť komerčne spravené, takže jednoducho tam vidíte také prestrihy aj s reálnym používaním. A dôležitá časť je aj dôležité informácie, kde upriamím pozornosť hlavne na online Zoom webináre, ktoré sú zamerané práve na prácu s učiteľkou Lízou. Po absolvovaní týchto webinárov nebudete mať žiadne problémy s učením sa a webináre a respektíve samotný AI Learning je vhodný už od detí alebo žiakov, študentov od veku 9 rokov. Takže žiadny strach. Naše webináre sú veľmi jednoducho zvládnutelné a po absolvovaní webináru už ten študent vie jednoducho pracovať s AI Learningom automaticky a samostatne. Takže ukážkovú lekciu sme si dali do košíka, takže prejdeme do sekcie nákupný košík, nákupný kôš. Takže túto našu ukážkovú lekciu už vidíme priradenú v cene 0 €, aj kompletná cena z DPH, všetko je 0 €. To znamená, že je lekcia zdarma. S tým, že samozrejme treba ju ako keby pre náš systém kúpiť, keďže je to všetko zdarma, takže tu sa platí 000, všetko je potvrdené, dôležitá e-mailová adresa, dáme objednať dali sme objednať. Dobre, tu vidíme vybavenú objednávku, všetko pekne za 0, dobre. Teraz keď pôjdeme naspäť do môjho účtu a prejdeme do sekcie na stiahnutie, tak v tejto sekcii sa nám už teraz relatívne poviem kúpená, ale teda zadarmo dostaná lekcia, ukážková lekcia Slovensko objavila. S tým, že si môžeme stiahnuť PDF súbor k tejto lekcii. PDF súbor sa ponúka je k dispozícii pre každú lekciu
a študentovi napomáha jednak pri orientácii sa v lekcii a jednak aby mal nejakým spôsobom bezpečnosť prehľadu, aby vedel, že sa vie presne v ktorom okamihu, ako má pracovať, kde sa čo Líza pýta a aké odpovede treba povedať pri práci s jednotlivými cvičeniami, pri komunikácii. Dobre, samotná Líza alebo lekcia učiteľka Líza Slovakia, to je naša ukážková Líza PDF dokument, je stiahnutý. Študent sa môže teraz vlastne pozerať na kompletnú lekciu, ktorú majú k dispozícii a automaticky aktivovanú už vo svojom smart zariadení alebo v telefóne alebo v tablete. No a toto aktivovanie sa samozrejme si je možné pozrieť cez záložku, ako sme ukazovali si, cez záložku na stenka v hlavnom menu. A tuto máme vlastne video Privítajme učiteľku Lísu. Takže tu si treba kliknúť na priradené video a môžeme si spustiť AI Learning priamo u seba doma a môžeme sa okamžite v kombinácii s PDF-kom učiť a prechádzať si našu ukážkovú lekciu Slovakia. Dobrý deň, rada sa vám predstavím. Moje meno je Lisa Green a pochádzam z anglického mesta Sheffield. Ako rodená Angličanka som sa chvíľku trápila so slovenčinou a teraz by som vás rada chcela ľahko a hravo naučiť perfektne rozumieť a rozprávať po anglicky. Všetku teóriu a zadania vysvetľujem pekne zrozumiteľne po slovensky a mám čas vás učiť vždy, keď máte aj vy chuť sa učiť, a to všetko na miestach, ktoré si sami vyberiete. Pri učení sa so systémom AI Learning sa vyhýbame nude a bifľovaniu a pri učení sa skôr zabávame ako učíme. Všetko o systéme AI Learning sa dozvieš hneď, keď si klikneš na link v popiske k tomuto videu. Študovať metódou AI Learning je možné cez smart zariadenia s podporou Alexa od spoločnosti Amazon. Smart zariadenie predstavuje zariadenie s umelou inteligenciou a s vhodným výberom ti pomôžu na stránke www.futureready.systems. Zopár Alexa Smart zariadení ti v rýchlosti aj ja teraz hneď predstavím. Alexa Smart zariadenie Echo Dot 3. generácia sa predáva v cene približne 40 € a rôzne zariadenia sa rozdeľujú podľa dizajnu, kvality zvuku, veľkosti obrazovky alebo v prípade slúchadiel v slobode cestovania. V mojich lekciách sa spolu nebudeme len učiť, ale budeme sa aj konverzačne rozprávať, čítať si, testovať sa a zabávať, a preto vám teraz ukážem, ako presne si všetkými mojimi možnosťami môžete ľubovoľne prechádzať. Možnosti sa používajú vo všetkých lekciách rovnakým spôsobom a preto konverzácia so mnou je po krátkej chvíľke prirodzená a pohodlná. Ja vás postupne prevediem mojimi vyučujúcimi možnosťami a Martin vám hneď aj názorne všetko predvedie. Ako prvé si ma aktivujte. Aktivovanie urobíte iba raz, a to povelom. Alexa, activate skill teacher Lisa. Najdôležitejšie je pred učením sa so mnou si ma musíte spustiť. Spustíte si ma povelom. Alexa, ask teacher Lisa. Hneď po spustení s vami začnem komunikovať. Alexa, ask teacher Lisa. Hello, Diana, Adam, and Oliver. Me again? Okay then. Ako prvé vám viem čítať anglický text s rôznymi užitočnými možnosťami. Čítanie používam na úvodné zoznámenie sa s lekciou alebo diktovanie diktátu. Do čítania sa pustíme cez možnosť Read for me. Read for me. Good choice. I like reading so much. For this lesson, please choose from the options to read and enjoy time with reading. No worries. My reading is so easy to pass through. Po čítaní a zoznámení sa s lekciou sa môžeme hneď pustiť do učenia sa, a to cez možnosť Teach me. Teach me. Great, let's start. Please choose from the following options to teach and have a nice time with teaching. No worries. My teaching is so easy to pass through. Hneď po učení sa môžeme aj otestovať, a to cez možnosť Test me. Pre uvoľnenie a pobavenie sa si kedykoľvek môžeme zahrať zábavné aktivity, a to cez možnosť Play activity. Play activity.
Perfect. I like playing activity. Tell me what do you want me to play activity? Po zábave sa môžeme s chutí konverzačne v rámci lekcie porozprávať, a to spôsobom, keď ja sa pýtam a vy odpovedáte, a to cez možnosť. Ask me. Ask me. Good choice. I like asking about so much. For this lesson, please choose from the options to ask about, and enjoy time with asking about. No worries, my asking about is so easy to pass through. Alebo keď vy sa pýtate, aj ja odpovedám, a to cez možnosť. Talk to me. Talk to me. Perfect. I like talking. Tell me what do you want me to talk? Ak by sme sa chceli zrelaxovať alebo pobaviť, tak mám pre vás pripravené vtipy, výhovorky a jazykové prešmičky, a to cez možnosť. Relax me. Relax me. Good choice. I like relaxing so much. For this lesson, please choose from the options to relax, and enjoy time with relaxing. No worries, my relaxing is so easy to pass through. Hneď keď si vyberiete oblasť vzdelávania, tak vám ponúknem možnosti cvičení, ktoré sú pre vás pripravené. Vyberáte si z ponúknutých možností, a to cez možnosť, napríklad Option 1. Option 2. Option 3. Option 4. Option 5. Option 6. Alexa, ask teacher Lisa. Hello, Diana, Adam, and Oliver. I'm right here. I may read or talk to you or my favorite, testing or teaching, or for fun try to play activities with me. Play activity. Perfect. I like playing activity. Tell me what do you want me to play activity? 1. Correct. Wrong. 2. Guess the name. Option 2. pri učení sa vám pre lepší prehľad odporúčam súbežne používať tlačenú alebo digitálnu verziu, ktorú máte k dispozícii ku každej lekcii. A to je všetko. Už ti iba prajem veľa chuti do učenia sa a učenie sa so mnou môže hneď začať. Dovidenia. Tak, a takto jednoducho sa môže každý začať efektívne zdarma učiť anglický jazyk metódou AI Learning. Virtuálna učiteľka Líza s jej komplexným balíkom lekcií vzdelávania metódou AI Learning spĺňa všetky logické a efektívne aspekty vzdelávania, a to všetko v cene 14,90 € mesačne. Ako novinku vám predstavím ohlásené spojenie spoločnosti Lisa Academy so spoločnosťou Future Ready Systems. A preto, ak si do 31.12. zakúpite akékoľvek AI Smart zariadenie od spoločnosti Future Ready Systems, tak výukový balík pre anglický jazyk úroveň A, čo predstavuje 30 lekcií generačne inovatívneho vzdelávania metódou AI Learning, získate na 6 mesiacov v hodnote 90 € zdarma. Záverom poviem, že už sa teraz teším na všetkých študentov, ktorí sa chcú skutočne naučiť rozumieť a rozprávať po anglicky. Pri zoznámení sa s konkurenciou, ktorá si častokrát v metódach výuky protirečí, sme sa dozvedeli, že ceny kurzov sa pohybujú v sume blízke 1000 €. Aby sme nezabudli, s učiteľkou Lísou sa môžete vzdelávať za 14,90 € mesačne, pričom získate prístup k balíku lekcií LIS A, časť 1, a záleží od motivácie a rýchlosti študenta. Ale reálne študent vie bez hanby a stresu rozprávať a rozumieť po anglicky do 3 mesiacov výuky. Študent si po prejdení 30 lekcií následne môže dokúpiť lekcie podľa zamerania na situáciu a gramatiku za jednotnú cenu 7 €, a to bez časového obmedzenia. Virtuálna učiteľka Líza disponuje prepracovaným systémom vzdelávania LIS A, časť 1, ktorý v 30 lekciách, čo predstavuje približne 120 hodín vzdelávania metodou AI Learning, študenta prevádza od úplných základov osobných zámen až po 5 základných časov.
Nadstavbové vzdelávanie ponúkajú rozširujúce lekcie, ktoré následne študenta príbehovo prevádzajú cez konkrétne prípadové situácie, ako napríklad príprava na dovolenku v zahraničí, situácie na letisku, hľadanie si práce a podobne. Alebo cez vybranú gramatiku sa študent vzdeláva už v konkrétnej gramatickej časti, ako je napríklad gramatika dátumov, gramatika času na hodinkách, predložiek a veľa iného. Pred začatím učenia sa s učiteľkou Lízou študenta cez živý Zoom webinár alebo osobne v triede naučíme s učiteľkou Lízou pracovať. Jedenkrát do týždňa ponúkame živé Zoom stretnutie s lektorom, ktorý vám odpovie na prípadné problémy pri učení sa a trochu si aj v živej konverzácii preverí vaše napredovanie. Zapožičanie AI Smart zariadenia predstavuje nevídanú iniciatívu. LISA Academy ide proti prúdu a namiesto študenta nútenia si kúpiť učiace pomôcky, pracovné učebnice alebo pracovné listy, tak LISA Academy ponúka všetky učebné materiály v cene a dokonca AI Smart zariadenie zapožičiame zdarma. Unikátne doplnky, ako je tričko s Lízou a atraktívne veselá ponožka na zariadenie Amazon Echo. Ako vianočnú akciu máme pripravenú ponuku. Pri kúpe AI Smart zariadenia od spoločnosti Future Ready Systems, tak prístup k lekciám LIS A časť 1 na 6 mesiacov získavate zdarma. Dobrý deň, volám sa Martin Naď a som zakladateľom spoločnosti Future Ready Systems. Po 5 rokoch práce s AI technológiou si dovolím tvrdiť, že som jedna z oprávnených osôb, ktorá vám vie pomôcť pri výbere a s prácou s AI Smart technológiou. Future Ready Systems ako prvá spoločnosť na slovenskom trhu sa špecializuje na AI technológiu, ktorú vám vieme odprezentovať v našom showroome v meste Šala. Ak s AI technológiou iba začínate alebo si svoju radu už rozširujete, tak vám vždy radi nielen odborne pomôžeme, ale vytvoríme vám projektovú analýzu, zavedieme vám smart technológiu do vašej domácnosti a samozrejmosťou je aj zákaznícka 24/7 technická podpora. Pre individuálnych zákazníkov máme pripravený online obchod, v ktorom si môžete kúpiť AI Smart zariadenia, ktoré na Slovensku nenájdete nikde inde. Keďže sa nás častokrát pýtate na ponuku a ako si u nás nakupovať, tak sa poďme na to pozrieť. No dobre, tak poďme na to. Ešte poviem, že takisto ako pred 10 rokmi sme bojovali so slovami ako je internet a Google, alebo pred 2 rokmi slovo webinár alebo Zoom snáď ani neexistovalo, tak presne v tejto chvíli vás oznámim s AI Smart technológiou. AI technológia v našich domácnostiach sa stáva neoddeliteľnou súčasťou, ktorá z nás rozveselí, pomáha nám, dokonca nás aj vzdeláva. Stále platí, že ideme kupovať chytré smart zariadenia a preto ani v našom obchode nečakajte žiadne záľudnosti alebo komplikácie. Ako prvé si otvorme web prehliadač a prejdeme na stránku www.futureready.systems. Keďže ponúkame smart riešenia, tak pri príchode na stránku sa vám stránka hlasom automaticky predstaví. V prípade, ak máte zapnuté blokovania, tak kliknite na položku Úvod. Dobrý deň. Vítame vás na web stránke spoločnosti Future Ready Systems. Ako jediná spoločnosť na slovenskom trhu sa už 5 rokov špecializujeme na AI Smart technológiu. Na web stránke cez položky v menu komplexný zákazník pohodlne vstúpi do sveta smart technológií. Zákazník sa dozvie o našej vízii, ako využívať smart technológie nielen ako pomocníka v domácnosti, ale aj ako strážcu pri kontrole bytu či domu alebo aj pri spotrebe elektrickej energie. Individuálnym zákazníkom odporúčam navštíviť e-shop, v ktorom si môžete jednoducho zakúpiť produkty z rady Smart, ktoré na Slovensku nenájdete nikde inde. Pre príklad uvediem, že som individuálny zákazník, ktorý má záujem o kúpu AI Smart zariadenia. Vyberám si položku Obchod z hlavného menu,
Automaticky sa dostávam do obchodu. Tu si skontrolujem naše logo, názov spoločnosti, Future Ready Systems, základnú grafiku. Na úvodnej stránke sa môžeme hneď prehľadne dozvedieť, ktoré sú naše najpredávanejšie a ktoré sú naše najnovšie dodané produkty do ponuky. Keďže mám záujem o AI Smart technológiu z rady Amazon Alexa, kliknem na túto možnosť. Automaticky sa dostávame do kompletnej našej ponuky, ktorú vlastne ponúkame. S tým, že v súčasnosti nás najviac baví Echo Studio, tak si ho hneď aj kúpim. V základnej úvodnej popiske vidíme, že Echo Studio má podporu Dolby Atmos a samozrejme Alexu. Produkt sa mi páči, s produktom súhlasím. Klikám na možnosť pridať do košíka. Tu si vyberiem jednoducho, či chcem v nákupe pokračovať, alebo či chcem prejsť už do pokladne. Vyberám si možnosť pokladňu. V košíku skontrolujem produkt, množstvo, cenu, popis. Ak všetko súhlasí, idem do checkoutu, teda do pokladne. Tu je dôležité si skontrolovať hlavne dodaciu adresu, shipping to, a potom fakturačnú adresu. Ak sa obidve adresy zhodujú, fakturačnú adresu netreba vyplňať, ak je tam rozdiel, tak treba vyplniť aj billing address, fakturačnú adresu. V prípade, ak všetko sedí, ešte si skontrolujeme možnosti dodania, či si zákazník príde do centrály vyzdvihnúť zariadenie objednané, alebo kuriérom doručujeme zariadenia na Slovensko aj mimo Slovenska, takže sa vyberie vhodná možnosť. Následne sa môže pridať nejaká poznámka k objednávke. Musí sa automaticky súhlasiť s našimi obchodnými podmienkami, ktoré sa zaškrtnú a už sa vlastne vyplňujú údaje o platobnej karte. V prípade, ak disponujete PayPal účtom alebo si ho aj môžete priamo zriadiť, použijete na kúpu PayPal účet. Prax hovorí, že do 10 až 14 dní zákazník obdrží zakúpené zariadenie. A to je všetko. Nakupovanie smart zariadení je u nás extrémne jednoduché. Hneď keď máte záujem o využívanie AI technológií vo vašej domácnosti, prihláste sa na náš webinár, zavolajte nám, napíšte nám cez live chat alebo nás navštívte v našom showroome v meste Šala, kde vás vtiahneme do sveta AI technológií. Ako novinku vám predstavím ohlásené spojenie spoločnosti Future Ready Systems so spoločnosťou LISA Academy. A preto, ak si do 31.12.2022 zakúpite akékoľvek AI Smart zariadenie od spoločnosti Future Ready Systems, tak výukový balík pre anglický jazyk úroveň A, čo predstavuje 30 lekcií generačne inovatívneho vzdelávania metódou AI Learning, získate na 6 mesiacov v hodnote 90 € zdarma. Na záver vám chcem poďakovať za váš čas, ktorý ste venovali na základné zoznámenie sa s AI Learning vzdelávacou metódou a ponukou prvej virtuálnej učiteľky Lisy. Pevne verím, že pri učení sa anglického jazyka dáte prednosť efektivite a atraktivite a že po anglicky budete plynulo rozprávať už za pár mesiacov. Ešte rád upriamim pozornosť na našu web stránku www.lisa-academy.com, kde nájdete všetky informácie, a na Lisin Facebook učiteľka Lisa Slovensko, kde nájdete horúce novinky uverejnené v článkoch a blogoch. Dovidenia.